Bratislavskému divadlu Eledance už jeho prvá sezóna priniesla hrou Canto Hondo, hlboká pieseň o nej, mimoriadny úspech. Hra bola ocenená 3 doskami za réžiu, hudbu a stala sa najlepšou inscenáciou sezóny. Svojím hereckým umením sa v hre zaskvel Čongor Kašaj. V podstate bola to moja prvá skúsenosť s takýmto štýlom divadla, s pohybovo-tanečným, alebo nazvime to fyzickým divadlom. Bolo to aj veľmi náročné, lebo keďže nemáme libreto, nemám tam text, na čo som zvyknutý v činohre alebo v muzikáli, musel som sa nejak prispôsobiť tej štruktúre, čo vyžaduje takýto štýl divadla. Musím povedať, že ako náhle som dostal rekvizitu do ruky, išlo to ľahšie, na to som predsa len zvyknutý. Tí tanečníci väčšinou tancujú vlastným telom, predávajú alebo podávajú výkon alebo emóciu vlastným telom. A ja ako činoherec som zvyknutý na tú rekvizitu. Čiže tam to išlo určite ľahšie. Začal som sa rozprávať sám so sebou. Boli to pekné rozhovory, také nekonečné. Aký je príbeh hry Canto Hondo? Ja tam hrám otca, je to rodinný príbeh dcéry, ktorá vlastne sa vracia do rodinného domu a zažíva tam svoje spomienky. Príde tam do toho ten piatý element, náš vnuk, ich dcéra, ktorú vlastne ona prinúti nejakou nástojčivosťou a tvrdohlavosťou na to, aby pokračovala v tanci, kde ona možno chcela zapôsobiť alebo zahviezdiť, dajme tomu, a možno sa jej to nepodarilo. A tá dresúra vlastne je taká tvrdá alebo nepríjemná, že tam prichádza k rodinným a vlastne generačným konfliktom a nedorozumeniam na základe toho. V aktuálnej divadelnej sezóne pripravilo alternatívne divadlo Eledance aprílovú premiéru tanečnej inscenácie Jablko. Najbližšie uvedenie tejto hry má divadlo naplánované na 16. mája v Slovenskom národnom divadle v jeho experimentálnom štúdiu. Spadne na tvoj večný plameň, neviem sa nadýchnuť. Na konci minulého roka mala v Piešťanoch svoju premiéru roková opera Matúš Čák Trenčiansky. Jej bratislavskej premiére patrí koniec apríla. Miestom, na ktorom bude uvedená, je známa obrátená pyramída Slovenského rozhlasu. Košické deťurence niekoľko mesiacov nevideli v Košickom bábkovom divadle novú rozprávku. Apríl im túto absenciu vynahradil a divadlo premiérovalo 2 predstavenia. Prvým bola inscenácia pre deti od 3 rokov Šašoviny od autora Pavla Schneidera. Réžiu mal spolu s dramaturgiou na starosti Pavel Uher. Divadelná bábková scéna v polovici mesiaca zažila aj druhú premiéru. Hru Ententiky Škriatkovia napísala Hálka Marčeková a réžia a dramaturgia patrila aj v tomto prípade Pavlovi Uherovi. A vás už nebodaj smeti, hneď takto z rána. No tak je taká horúča. Absurdná dráma Jona Ilieska Nosorožec patrí v tvorbe tohoto autora k jeho najvýznamnejším dielam. Francúzsky autor Jon Iliescu pochádzal z Rumunska a tvoril striedavo vo Francúzsku a v Rumunsku. Nosorožec reflektoval na politické udalosti v polovici 50. rokov, na nevydarený prevrat v Maďarsku. Túto hru na Slovensku po prvýkrát uviedlo v aprílovej premiére divadlo Jána Palárika v Trnave. Je to absurdná dráma o diktatúre, o nástupe diktatúry akejkoľvek, ktorá je spodobená cez takú metaforu, že v jednom mestečku sa začnú všetci mediť na nosorožce a nikto nevie prečo. Vlastne. Jon Iliescu stvárňuje totalitu v obľudnej metafóre. Nie je to hra len o známom prezliekaní kabátov. Ide ešte ďalej, samozrejme, pretože je to veľký autor a dobrý divadelný autor, takže je veľkým spisovateľom, ide oveľa ďalej, kladie si
otázku o človeku, o morálke, o tom, čo z nás robí ľuďmi a čo nás odlišuje od zvierat a nachádza vlastne isté poetické metafory a vtipné analógie medzi akýmkoľvek diktátom akejkoľvek moci, ktorá začne vylúčovať jedincov, ktorí sa k nej nepridávajú. V úvode hry sa logik rozprával so starcom. Jeho logické závery úplne vystihujú absurdnosť sveta, ktorý Iliescu vykresluje. Možno ide len o to principiálne rozmýšľanie v tom zmysle, že všetko sa dá vysvetliť a všetko je okolo nás logické. A samozrejme, tam sa dostávame k základnému ioneskovskému paradoxu, že keď by som povedal, že všetko okolo nás je logické a všetko sa dá vysvetliť, až na isté výnimky, tak vlastne tam sa dostávame k tomu protikladu, s ktorým sa Ionesco zaoberá a prostredníctvom, ktorým tieto scény, vlastne vysvetľovanie logiky, majú ten význam v hre, že práve nimi autor sa snaží rozbíjať pomaličky, naznačovať, že nie všetko, čo sa zdá, že je normálne, lebo všetko je normálne. Aj môj pes má štýla. Takže je kocúr. Keď to vezmeme logicky, môj pes by mal byť kocúr. Logicky áno, ale aj opak je pravdou. Ionesco sa vlastne vysmieva logike ako takej. Logika platí iba vtedy, ak platí paradox, ktorý zároveň tej logike odporuje. Takže ťaží z nej vlastne absurdný humor z týchto postáv a z týchto situácií a komentáre logika starého muža sú vlastne Ionescovým dokazovaním, že okrem logiky tu máme ešte vážnejšie veci. Možno povedal by som v prípade Ionesca až metafyzické. Máme možno aj nejaké archetypálne zlo, aj nejaké predurčenia archetypálne, ktorých sa nevieme zbaviť, ale s ktorými sa musíme vyrovnávať. A Ionesco sa to snaží istou nadhľadovou formou sa s tým vyrovnávať. Preto je tento autor sympatický. Pre mňa osobne je to už tretie stretnutie s Ionescom, takže Ionesca mám veľmi rád. Prvá časť hry sa odohráva na Mestskom námestí. V druhej časti sa dozvedáme, kde sa v meste berie toľko nosorožcov. Druhá časť rieši to, že to nebolo iba náhle zjavenie sa nosorožca, že tí nosorožce sa množia a že ukazuje nám to, že nastáva istá apokalyptická situácia možno, že v meste začínajú byť nosorožce, začína ich byť veľké množstvo. A zároveň tieto nosorožce sú vlastne ľudia, ktorí sa menia na tie nosorožce, čo už je absolútne nelogické. To znamená, preto v prvej scéne námestia máme toľko vysvetľovaní logiky, aby sme potom dostali niečo naprosto nelogické. Vlastne. Aj táto nosorožec sa nazýva takou Ionescovou apokalyptickou groteskou vlastne. Možno o konci ľudstva. Epidémia zmeny je dokonaná. Hrdina ostáva sám. No zúfala, najmä strašne smutná, lebo už nemá vôbec žiadnych kamarátov, lebo všetci sú tí iní. A jeho medzi seba vlastne ani nechcú. Ale Ionesco končí morálnym posolstvom, že som posledný človek. A ostanem človekom až do konca. Samozrejme, nebol by to Ionesco, že to nie je len morálne posolstvo, zároveň je to isté aj vysmievanie sa z toho. Aspoň v mojom čítaní je to aj vysmievanie sa z toho Beranžera. Hra zo začiatku 60. rokov je na podívaj hrou súčasnou. Problém, ktorým sa Iliescu v Nosorožcovi zaoberá, je a bude večný. Že máme vlastne slovami Beranžera, máme kultúru, máme morálku, máme veľa vecí, ktoré sa vybudovali a máme sa o čo oprieť a nemusíme sa pridávať k žiadnemu stádu. Vlastne toto je nejaké Ionescové posolstvo. K žiadnemu.